Keďže jeseň a chrípkové obdobie je za dverami, je čas pripraviť si tieto moje obľúbené šťavy na imunitu, ktoré možno poznáte z obchodov ako zázvorové šoty, ale my si ich pripravíme bez aditív a konzervantov. Na prípravu potrebuješ iba jeden pomaranč, citrón, dve menšie mrkvy a zázvor a všetko si spolu dôkladne odšťavíš. No ja už teraz viem, že sa ma budete pýtať na môj odšťavovač, takže ja používam tento korejský pomalý odšťavovač, pretože proste v Koreji sú v týchto zdravých veciach vždy tak o 10 rokov popredu pred nami, a to nie len čo sa týka kozmetiky, ale celkovo produktov a starostlivosti o zdravie. No a do tej odšťavenej šťavy si pridávam ešte trošku kurkumy a už si iba zmes prelievam do flaštičiek a máme na celý týždeň pripravené tieto osviežujúce šoty na imunitu. A pozor, tú oddelenú vlákninu v žiadnom prípade nevyhadzujeme, pretože tá je veľmi dôležitá a teda dajú sa z nej pripraviť napríklad takéto jesenné overnight oats, alebo ju môžeš použiť na klasický mrkvový koláč. No a už iba všetko skladuješ v chladničke a s minimum úsilia máš na ráno pripravené raňajky plné vlákniny a aj ginger šoty.